Poďme na verš 26. Na to Boh povedal, urobme človeka. O akú Božiu osobu ide? Nie je tu špecificky vôbec definované, pretože to nie je Alef Tau, to značí trojediný Boh povedal. Je to priama reč v množnom čísle, to značí všetky tri Božie osoby povedali. To je dôkaz, že Boh je trojediný. Urobme človeka na náš obraz podľa našej podoby. A zrealizoval to znova, ako hovorí verš 27, Boh syn, Alef Tau. Tuto máme v 27. verši. A stvoril Boh syn človeka na svoj obraz a na Boží obraz stvoril. Muža a ženu ich stvoril. Teda inými slovami povedané, tu je veľká pravda, že Boh, trojediný Boh, stvoril človeka na obraz druhej Božej osoby, to značí podľa osoby Isusa Krista. Pretože osoba Isusa Krista, ktorý sa vtelil a prišiel na zem pred 2000 rokmi, to je tá druhá Božia osoba, jedna zo presvätej Trojice. I stvoril Boh syn človeka na svoj obraz. Zaujímavé je, tu si treba všimnúť, že Svätá Trojica povedala, urobme človeka na náš obraz a podľa našej podoby. A stvorili ho podľa obrazu Isusa Krista, ale nie podľa podoby. Toto je veľmi dôležité. Otcovia cirkvi hovoria, že boli sme stvorení na obraz Boží, ale podobu Božiu musíme získať svojou vlastnou iniciatívou, svojimi vlastnými dobrými skutkami, sebažertvou, sebaumrtvením a tak ďalej, sa máme stať podobnými Isusovi Kristovi. Preto svätí sa vo východných cirkvách nazývajú prepodobní. Sú preveľmi podobní Isusovi Kristovi na obraz, ktorý bol človek stvorený. Muž a žena stvorení na obraz Boží. A prečistá Deva Maria je prepodobnejšia, čiže najprepodobnejšia, najviac sa podobá Isusovi Kristovi, Bohu, ktorý zobral na seba ľudskú prirodzenosť.